On je dôvod našej nádeje. Čaute, keďže v nedeľu budeme sláviť zoslanie Ducha svätého teda Turice, chcem vám dnes prečítať krátko z homilie Svetého Františka, ktorú predniesol v roku 2019. Pápež František hovorí, Turice nadišli pre učeníkov po 50 dňoch neistoty. Na jednej strane Ježiš bol vzkriesený, oni ho plný radosti videli a počúvali ho. Dokonca s ním jedli. Na strane druhej však ešte neprekonali pochybnosti a strach. Zotrvávali za zatvorenými dverami. So slabými vyhliadkami do budúcnosti. Neschopní ohlasovať toho, ktorý je živý. Potom prichádza duch svety a obavy sa vytracajú. Apoštoli už teraz nemajú strach ani pred tými, ktorí ich idú uväzniť. Predtým boli ustarostení o svoj život. Teraz už viac nemajú strach umrieť. Predtým boli uzavretí vo večeradle, teraz hlásajú všetkým ľuďom. Až do Ježišovho vystúpenia do neba čakali Božie kráľovstvo pre seba. Teraz sú už netrpezliví dostať sa až do neznámych končin. Predtým skoro vôbec nehovorili verejne a keď takto často skončilo nedobre, ako Peter pri zapretí Ježiša. Teraz však hovoria s odvážnou priamosťou. A to ku všetkým. Príbeh učeníkov, ktorý sa zdal byť už na konci, sa skrátka celkom obnovuje mladosťou ducha. Tí mladí ľudia, ktorí sa v zajati neistoty cítili bez budúcnosti, boli odrazu premenení radosťou, ktorá ich znovu zrodila. Toto vykonal Duch Svety. Duch Svety nie je, ako by sa mohlo zdať niečo abstraktné. Je to celkom konkrétna a celkom blízka osoba, ktorá nám mení život. Ako to robí? Pozrime sa na Apoštolov. Duch Svetý im veci neuľahčoval. Nerobil žiadne okázalé zázraky. Nezbavil ich problémov či odporcov. Ale Duch Svety prinesol do života Apoštolov harmóniu, ktorá im chýbala. Tú, ktorá mu je vlastná. Lebo on sám je harmónia. Harmónia vo vnútri človeka. Vo vnútri, vo svojom srdci, učeníci potrebovali byť zmenení. Ich príbeh nám hovorí, že vidieť vzkrieseného ešte nestačí ak ho nepríjmeme do srdca. Neposlúži nám poznanie, že vzkriesený je živý, ak nežijeme ako vzkriesený. A práve Duch Svetý je ten, čo umožňuje, aby Ježiš v nás žil a znovu ožil a vzkriesil nás zvnútra. Preto Ježiš, keď prichádzal k svojim učeníkom, opakuje pokoj vám a dáva im Ducha Svetého. Duch Svetý je prvou i poslednou potrebou cirkvi. On prichádza tam, kde je milovaný, kde je pozvaný, kde je očakávaný. Modlíme sa k Duchu Svetému každý deň. Duch Svetý, Božia harmonia. Ty, čo premieňaš strach na dôveru a uzavretosť na darovanie sa. Príď k nám. Daj nám radosť zo vzkriesenia, stálu mladosť srdca. Duch Svetý, naša harmonia. Ty, ktorý z nás robíš jedno telo. Vlej svoj pokoj cirkvi a svetu. Duch svätý, urob nás dvomyselnými tvorcami svornosti, rozsievačmi dobra a poštolmi nádeje. Je čas sa zmiesta, je čas ísť pred, bežať do cieľa, nehľad vieť späť, ohlásiť svetu dobrú zväzť, každému srdcu do všetkých miest, že